aplikácia Xmind na tvorbu myšlenkových map. Chceme urobiť takúto mapu v Xminde. Dá sa to? Dá, pretože toto bolo vytvorené v Xminde. Toto je export do PNG súboru. Tu dole je napísané Presented with Xmind. Každý, kto má zadarmo verziu, tak bude tam mať tento odoznak Presented with Xmind. Toto chcem urobiť v Xminde. Ako na to? Tak, dajme tomu, že okienko, vľavo dolu na klávesnici, hľadať aplikáciu Xmind, stačí napísať Xmi, enterom spustiť. Dobre, chcem novú mapu, dajme tomu, že takúto Brace Map, alebo Basic, alebo Logic, toto, Logic Chart. Logic Chart, zľava doprava. Klik, enter. Výborne, teraz chytím za titulkový prúžok, dajme tomu, že posuniem doľava. Super, tu na to môžem robiť vľavo, toto format dám preč. Toto tu na, toto nechcem, escape. Bolo to počasie PNG, zobrazené v Irfan View, posuniem to doprava. Toto preč. Takže takto to chcem mať. Dve okienka, vpravo, vľavo. Dobre, a tu na ešte mínuskom to dám takto, aby som to videl celé. Posuniem si to ešte trošku doprava. Tak, a tu mám Xmind. Môže to byť aj takto. Tak, výborne. Tak poďme na to, ako to urobiť. Najprv Central Topic počasie. Kliknem, napíšem počasie, enter. Výborne, teraz forma obláčiku. Zľad obláčik. Format, čiže je selektovaný, vybratý tento topik, format, map je celkovo formátovanie celej mapy, style iba vybratého topiku, shape je tvar. Je tu také niečo, tu som našiel ten obláčik, oblak. Výborne, tmavomodrá farba, fill, tu, tmavomodrá. A bledomodré border, bledomodrý, ale nie none, ale dajme tomu, že bold, výrazný, ešte viac border, bledšie modrý, takýto krásny bledomodrý border. Výborne, a text trošku väčší, text 28, 36. Výborne, klikne mimo. Format, takže počasie mám. Nevadí, že to také väčšie, veď viem to. Ozaj, dá sa toto nejako že zväčšiť, zmenšiť? Dá, no ale vidíte, potom sa tam nemestí to Ečko. Musel by som ten text trošku zmenšiť, ale tak to je to dobre podľa mňa. Dobre, môže byť, ideme ďalej. A teraz jednotlivé vetvy. Slnečno. Ozaj, a toto je také krásne farebné, a prečo aj toto nie je také krásne farebné? Podľa mňa to bolo robené asi tak, že opäť selektovaný je tento centrálny topik, format, map, celú mapu, zmeniť farebnú schému z energy, že by to bolo toto rainbow. Klik mimo, zdá sa, že áno, toto od červeného, červené, oranžové, žlté, toto je, že farebná schéma color theme, rainbow, dúhové. Samozrejme, vedel by som do každého topiku ťuknúť a cez style zmeniť fill, výplň. A teraz toto sa mi čo stalo? Toto je ale čierne. Aha, takže ako náhle som dal map, rainbow, on dáva čierny ten hlavný topik, prepísal mi ho. No mal sa ma opýtať, chceš to prepísať? Takže opäť musím ho zmeniť na ten modrý. Kliknúť na počasie, style, shape mám fill, je plná výplň, správne. Akože kvôli deťom by som mohol dať aj, že takáto výplň by mohla byť. A tu je farba výplne, takáto nejaká modrá, alebo ešte viac tmavomodrá som chcel. Dobre, a bledomodrá výplň, to je border, nie čierny border, ale takýto bledomodrý border. Ale nepáči sa mi takáto vyčiaraná výplň, čiže dám výplň takúto, plnú. Takže mám to výborne, takže style a map som našiel Coral Theme. Super. No a môžeme ísť na jednotlivé vetvičky. Takto si to pohnem doľava. Klik sem
Tu je iba slniečko. Slniečko. Nájdem kde? Insert. Sticker. Tieto znaky, to sú sticker, že nálepky. Dobre, toto je ono. Kategória. Škoda, že tu nemajú možnosť hľadať, že napíšem sun, slnko. Opäť programátori trošku mohli zapracovať viacej na tom. Každému obrázku mohli dať pár kľúčových slov a keď napíšem sun, tak mi to nájde slnka všetky. Takže hľadám to asi v kategórii weather, počasie. Našiel som slnko, výborne. Kliknem mimo. Alebo dá sa s týmto panelom pohnúť? Vidíte, chyba? Tento panel mal byť taký, že by sa malo dať s tým pohnúť. Dobre, tak konečne to robím tak, že na celú plochu si to dám, veď môže to byť aj takto. Trošku to zväčším, aby ste videli 150%, alebo 150 stačí. Takže slnko. Tento text tam nemá byť. Dvojklikom otvoriť, hneď je vybratý do bloku, deletom preč, enter. Dobre. Teraz Alt plus tabulátor, to urobím takto, že nový plávajúci topik je práve tlačidlo myši Floating topic, kde napíšem Alt plus tab je prepínanie aplikácií. Prepínanie aplikácií, aby ste vedeli, že čo robím. Alt plus tabulátor. Toto si môžem nechať takto na celú obrazovku Enterom. Čiže potom má byť slnečno a potom veľké S. Alt plus tabulátor. Dobre, nechám to takto. Alt tabulátor. Tu. Nie. Tu. Toto je vyznačiť obrázok. Select image a toto je select topic. Tabulátor. Slnečno. Enter tabulátor. Veľké S. Enter. Výborne. Zatiaľ iba takto. Potom to preformátujem hromadne. Dobre, teraz. Má napadlo, že map. Justify topic alignment. Vypneme, aby tam boli také šírky, ako majú tie obrázky. Dobre, ideme ďalej. Alt plus tabulátor. Potom je obláčik, slnko, polooblačno P. Čiže sem. Obláčik, slnko. Dvojklik. Delete, enter. Tabulátor. Polooblačno. Enter, tabulátor. Veľké P. Enter. Výborne. Potom Alt tabulátor, oblačno a potom dážď. Tu. Oblačno. Dvojklik, tabulátor. Teda dvojklik, deletom vymazať ten text, enterom potvrdiť. Tabulátor. Oblačno. Enter, tabulátor, veľké O. Enter, šípka doľava, šípka doľava, šípka dolu. Potom je dážď. Čiže to bude toto. Dvojklikom vybrať text, deletom ho vymazať, enterom potvrdiť vstup textu. Tabulátor, dážď, enter, tabulátor, veľké D, enter, šípka doľava, šípka doľava. Nový topik musím vytvoriť. Enterom. Potom je tam búrka s bleskami, búrka s dažďom a bleskami. Dobre. Búrka s bleskami. Kde to je? Aha, to je toto. Klik. Dvojklik. Delete. Enter. Tabulátor. Búrka s bleskami. Čiže teraz sa to všetko len opakujeme. Opakujeme to len. Tabulátor je nový subtopik. Veľké B. Enter. Šipka doľava, šipka doľava. No, enterom sa vyrába nový topik. Čiže teraz dáme, že búrka s bleskom aj dažďom. Dvojklikom. Delete. Enter. Tabulátor. Búrka s bleskami i dažďom. Enter. Tabulátor. B. Enter, šipka doľava, šipka doľava, enter. Pokračujeme ďalej, už sa blížme ku koncu. Sneženie je a veterno. Sneženie je tu. Dvojklik, delete, enter, tabulátor. Sneženie, enter, tabulátor, veľké,
veľké S, Enter, šípka doľava, šípka doľava, šípka doľava, Enter, veterno, bude. Toto by mohlo byť veterno, alebo aj niečo iné, som myslel asi len toto. Veterno. Toto dáme. Dvojklik, delete, enter, tabulátor, veterno. Enter, tabulátor, veľké V, enter. Hotovo, máme. Toto môžeme vypnúť. Tak. F11, prispôsobiť mapu. Výborne, ideme ďalej. Teraz. Map. Justify. Aby to malo rovnaké šírky som chcel, výborne. Teraz zväčšiť písmo. Toto by boli väčšie písmenka. Alebo čo tak, že kompaktná mapa. Môže byť takáto kompaktnejšia, bližšie pri sebe, compact map. To bolo format map. Kompaktná, výborne. Väčšie písmenka. Takto myšičkou klasika zatlačiť ľavé tlačidlo, označiť. Style, text, typ nevermind, výška 14, dajme tomu 18, a tieto písmenka ešte väčšie označiť, dajme tomu 24 a ešte aj B, tučné písmo. Klik. Hotovo a máme to. Výborne, toto Alt tabulátor už môžem kliknúť a deletom dať preč, posunúť sem, F11 zväčšiť a je to hotové. Keď nechceme pozadie, tak pozadie nebudeme dávať žiadne, takže format môžeme vypnúť. Teraz ešte raz cez format kliknem sem, nastavím nejaký vzhľad prezentácie, dajme tomu tento. Spustím príkazom pitch, spustím prezentáciu, že či to pôjde ako prezentácia. Počasie, šípka doprava na klávesnici. Čiže čo je to slniečko? Slnečno. A je to veľké S. No veď prvé počiatočné písmenko, veľké S. Ideme ďalej. Počasie. A tak ďalej. Takto krásne to funguje. Polooblačno. Výborne. Funguje. Escape. Ctrl S. Konečne uložiť. Počasie Xmind. Môže byť. Enter. Tu sa ukladá. Už sa to volá počasie. Super. A na záver tam dáme ešte aj tie zvukové poznámky. Čiže to by som mohol dať. Dáme tomu sem za to S-ko. Alebo sem, nie, kliknúť na topic je tu, insert, audio note, toto asi vy nemáte, a ja teraz poviem slnečno. Slnečno. To sa tam takto vklada, škoda, že takto. Takto sa mi to nepáči. Mindomo robí tak, že to vloží ako značku k tomuto topiku. Takže teraz sme sa trochu sekli, takže to musíme urobiť jemne inak. Urobíme to asi takto, že dvojklik, tu bude veľké S, enter, toto S, delete, toto posunúť sem a máme to. Super, takže takto to môže byť. Čiže vlastne toto P môžeme vymazať, klik sem na polooblačno, audio note, polooblačno. Výborne. Dvojklik, veľké P, enter. Tak takto nejako by sme pokračovali ďalej, keby som to chcel dokončiť. Dobre, poznámky. Takto fungujú. Ešte raz. Označiť a nastaviť tomu cez formát výšku písma. Style. Namiesto 14, dajme tomu až 36, aby to deti poriadne videli. A ešte B. Tučné písmo. Výborne, funguje to tak. Vyskúšame to. Slnečno. Kedy? Ale ktorý deň? Dobre, nie?
Musím vám vypnúť mikrofóny, lebo niektorí si si vypnú Vítajte. mikrofóny. Dobre, takže teraz sem. Aha, to musím tadiaľ to teraz. Slnečno. A toto. Toto nejde. Aha, sem kliknúť. Sem. Slnečno. Ja chcem toto. Slnečno. Veď tu som nahovoril, že bolo oblačno, pravda? Predstavte si. Že som tu nahovoril polooblačno. Sem. Dobre, toto zavriem. Polooblačno. Aha. To musím vždy zatvoriť. Zle to urobili. Slnečno. Teraz už to malo zaznieť. Polooblačno. Opäť som vám musel všetkým vypnúť mikrofóny, dobre. Tak nie je to až tak super dobre urobené ako v Mindomo. Mindomo to má jednoduchšie. Kliknete, hneď to niečo povie. Polooblačno, dobre. Tu na to tiež hneď povedalo, ale tento panel tu nemusel byť. Na čo? A keď kliknem sem, tak to nepovie slnečno. Chyba. Ja musím stále vypnúť tento pomocný panel a až potom. Slnečno. Tak to je ako dosť závažná programátorská chyba. Mindomo to má krajšie. Bude tam trojuholníček. Nevytvára sa nový topik, keď tu urobím nový zvukový záznam. Pridá sa trojuholníček, keď na neho kliknem, hneď mi to niečo povie. Toto má Mindomo trošku lepšie. Dobre, ale audio poznámky teda dajú sa tu robiť tiež, ale krajšie to Mindomo. Super, máme to hotové. A teraz, že chcem z toho urobiť prezentáciu. Ako PPT PowerPointovskú. To je menu, file, export. Do PowerPoint. Dobre, bude sa to volať počasie PPTX. Enterom to potvrdím, že áno. A že by mi to chcel hneď aj otvoriť ten dokument. Tento zatvorím. Save ho. Maximalizovať. Čiže momentálne máme toto. Zoradiť podľa dátumu úpravy. Počasie XMind 524. Počasie PPTX 2 MB. Skúsme. Tak toto vypadá. F5. Spustiť. Šípka doprava. Celkom pekné. Zvukový záznam. Ale nevidím nikde, zvukový záznam sa sem neuložil, ale nevadí. Aj tak to funguje. Celkom fajn. Môže byť. Takže toto je tá prezentácia. Dobre. Alt F4. Zatvoril som. Alt F4. A toto môžem X-kom zatvoriť. Tak, výborne. Čiže celkom rýchlo sa to dá urobiť, akurát, že s tými zvukovými poznámkami je to trošku horšie. Mindomo to robí s tými zvukovými poznámkami trošku krajšie. Super, je to hotové, prezentácia je za nami. A na čo som zabudol, ešte jedno som chcel urobiť. A síce opäť to otvorím v tých dokumentoch, čiže dokumenty. Dokumenty. F3 POČ. Počasie XMind. F3 je hľadať. V pravo hore hľadať. Ľahko nájdete dokument. Otváram ho. Zmaximalizovať. Malá chybička je, že keď otvárate dokument, nie a nie sa to otvoriť zmaximalizované. Keď ja raz XMind zmaximalizovaný zatvorím, tak sa má podľa mňa aj maximalizovaný otvoriť. To je len programátorská chyba. F11 si spomeniete, že prispôsobiť. Dobre, a na záver som chcel už len toto dať, že samozrejme, že Mindo, v XMinde aj Mindomo sa rada urobiť toto. Chytíte topik a potiahnete, odtrhnete ho preč. To sa to dá robiť lepšie než v Mindomo. Môžu byť tie topiky takto kdekoľvek, na jednej kope. Dobre, trošku stratili svoje farbičky, ale veď to sme aj chceli. Čiže môže to byť aj interaktívne, ale vidíte, že ono sa to dá aj takto spájať pekne k sebe. Môže to byť aj interaktívne. Funguje to trošku lepšie než v Mindomo, ale funguje to aj Mindomo. Dobre, zvukových poznámok sa zbavím, práve tlačítko delete, práve tlačítko delete. A úloha teraz je teda
posunúť tieto písmenka tam, kam patria. Aha, takže dajme tomu, že toto S by mohlo byť aj tu. Výborne, P je polooblačno. Tak toto môže byť. Dobre, mapa môže vypadať aj takto. Teraz toto sú plávajúce topiky, tie floating topiky. A floating topic môžem vždy pripojiť ku mape. Takže toto je veľmi krásne urobené. Čiže tieto aplikácie pre myšlenkové mapy sú aj také, že interaktívne, že daj do správneho poradia, priraď tieto položky k sebe a tak podobne a tak podobne. Dobre, Ctrl S uložiť, Alt F4 zatvoriť, Alt F4 zatvoriť a je to za nami. Končím video.